časoch boja s diablom. Nikoho neušetrite! Musia byť potrestaní! Sa zrodila sila. Je to prekliatie z pekla, zoslané čiernou čarodejnicou. Ovládaná temnotou. Vidí slabosť v našich srdciach. A ako náhle ju zbadá, použije ju proti nám. Ty sa ma nebojíš. Však nie. Nicolas Cage. Pýtam sa ťa znovu. Budeš slúžiť Bohu a cirkvi? Musí prejsť peklom. Cirkvi už neslúžim. Ukrižujete každého, kto vám skríži cestu. Žiadny muž neprelial viac krvi v mene Boha ako ja. Honba na čarodejnice. V sobotu o 20:30 na Jojke.